Takže co to je ten laxogenin? Poďme si prečítať nejaký letáčik. Údajne rastlinný steroid alfa-hydroxylaxogenin, podobný účinkom anavaru a oxandrolónu. No to je zaujímavé. Urýchľuje rast svalovej hmoty, rýchlejšie regeneruje a páli tuk. Neskutočné zázračné účinky bez vedľajších účinkov. Tak sa teraz poďme pozrieť, čo hovorí veda. Či vôbec niečo hovorí. Túto látku niektorí užívateľia označili za dobrú, pretože im to údajne pomohlo pri nabratí nejakých svalov. Avšak tieto všetky názory užívateľov sú skôr subjektívne ako objektívne, pretože štúdia z roku 2025 na potkanoch nepotvrdila jeho schopnosť podpory rastu svalstva a rýchlejšej regenerácie. Nehovorím ani o tom, že jednoducho testy na ľuďoch zatiaľ neprebehli a predpokladám, že ani neprebehnú, keďže už po testoch na potkanoch je to skôr zbytočné. Navyše do takýchto pochybných doplnkov výživy zvyknú výrobcovia alebo miešači primiešať aj látku, ktorá by tam byť nemala, väčšinou ktorá je na zozname zakázaných látok, ktorá má naozaj anabolicko-androgénne účinky a teda ti tento laxogenin naozaj zapíše, iba že to ti nezapíše tento rastlinný steroid, ale zapíše ti ten naozajstný syntetický anabolicko-androgénny steroid, pričom ty ani nevieš, že tá tabletka to obsahuje. Aby som bol ale objektívny, tu som našiel ešte štúdiu na zvieratách, nejaká ruská štúdia. Bolo zistené, že deriváty brasinosteroidov s podobnou štruktúrou ako laxogenin u potkanov zvýšili ich celkovú hmotnosť aj obsah bielkovín vo svaloch, a to bez zvýšenia hladín pohlavných hormónov alebo napodobňovania ich účinkov. Ďalšia štúdia Eposito a kolektív zistili, že aj iné syntetické deriváty podobné rastlinným brasinosteroidom zvyšujú u potkanov príjem potravy. Je možné, že laxogenin ako aj ich deriváty v doplnku výživy u športovcov zvyšujú syntézu proteínov a majú anabolické účinky. Na potvrdenie týchto účinkov je ale nutné vykonať experimentálne vedecké štúdie na ľuďoch. Čiže ako je vidieť, nejaké štúdie potvrdili ich účinok anabolický, niektoré nie. Avšak na ľuďoch takéto výskumy zatiaľ nie sú a myslím si, že v dohľadnej dobe ani nebudú. Preto je stále tento doplnok výživy zakázaný. Kúpiť sa síce dá, samozrejme, ako aj všetko, ale o jeho kvalite a reálnych zložkách, ktoré bude daný produkt obsahovať, sa dá polemizovať. Čiže ja by som do toho určite nešiel. Ak by si chcel spolu so mnou preskúmať ďalšie doplnky výživy, daj mi follow a napíš do komentu, čo ťa zaujíma.